Pri klimatických zmenách, okrem kvantity vody, čiže množstva vody, ktoré máme v krajine, nás zaujíma aj tá kvalita vody. Nemení sa len množstvo, ale mení sa aj kvalita. Hlavne s nárastom teplot alebo zmenou zrážok, ktoré máme v krajine, dochádza k zmene kvality vody. Na jednej strane tým, že ubúda voda a máme nižšiu hladinu vody, dochádza k rýchlejšiemu prehrievaniu vody. Na druhej strane, aj keď máme stále rovnaké množstvo vody, môže dochádzať k prehrievaniu alebo k zmene spoločenstva, ktoré v tejto vode máme, už len tým, že samotná voda sa zahrieva. Najlepším indikátorom v tomto prípade sú živočichy. V závislosti od toho, ako sa mení hladina, ako sa mení teplota, menia sa aj živočichy, ktoré vieme v tejto krajine alebo na danom mieste nájsť. Výhodou použitia živočíchov ako bioindikátorov zmeny prostredia je to, že tú zmenu nám signalizujú postupne. Oni reagujú jednak na zmenu fyzikálnych vlastností, ako som spomínal, napríklad to, či sa tam vyskytujú zrážky alebo nie, alebo taktiež na zmenu teploty, ale indikujú nám aj vplyv chemických prvkov, ktoré sa do vody dostávajú. Či už je to z priemyslu, z poľnohospodárskej činnosti, alebo aj z odpadových vôd, ktoré vypúšťame my zo svojich domácností. Podľa toho, či sa kvalita zlepšuje alebo zhoršuje, rôzne druhy organizmov sa tam môžu nachádzať. Niektoré nám vymierajú, niektoré iné sa tam zase môžu vyskytnúť. Na základe toho, ako sa zmení kvalita vody, tieto živočíchy nám indikujú. Máme napríklad raka, ktorý žije v podhorských a horských oblastiach a preferuje skôr chladnejšiu vodu, úseky, ktoré sú aj rýchlejšie, voda v nich rýchlejšie prúdi, ale majú aj priestor na pokojnú vodu, je tam piesčité dno, kde si môžu vyhrábať svoj úkryt a môžu sa tam schovať pre budúcnosť. Pokiaľ dôjde k narušeniu, či už zmeny chemického zloženia, nárastu fosforečtanov a dusičanov v týchto vodách, alebo dôjde k zmene teploty, že by postupne narastala teplota, rak je natoľko citlivý na tieto parametre, že časom vám odtiaľ zmizne a vyhynie. Hlavne pokiaľ sa nevie presunúť do nižších oblastí, alebo v prípade raka, keďže má rád chladnejšie oblasti, skôr do vyšších pramenných oblastí, kde zase nemusí mať dostatok vody na to, aby sa mal kde uchytiť. Čiže na základe toho vieme si všímať, ako klíma vplýva na samotnú vodu a samotný život vo vodách. Pomocou jednoduchých determinačných kľúčov vieme povedať potom alebo si stanoviť, aké živočíchy sa tam nachádzajú. A na základe biologických indexov, ktoré sa používajú na určovanie kvality vody, vieme potom stanoviť, aký typ vody, respektíve aká kvalita vody v danom toku alebo v danom mieste, ktoré riešime, sa nachádza.